Dobrý deň, dneska chcem len také krátke video, chcem vám iba povedať, že som sa spravil vlastné intro, nie som sám. Urobil si aj Axík, môžete sa kľudne pozrieť na jeho kanál, má iba 15, takže by si zaslúžil nejaké odbery. On mal ako prvý nápad tie intra, ale ja som mu so stránkou pomohol, aby si spravil to intro, inak by to také dobre nemal, to druhé intro, čo tam ukazoval a tak ďalej. Takže chcem vám len ukázať, že aké je dobré moje intro. Takže čus.